Oblina, nájdi si už niekoho. Aspoň na sex. Oskar, ja ťa zabijem. Ju, prečo nemáš rada? Co to? Co to? Čo, si v poriadku? Pohodička. Oskar, ty kde si sa zase strepal? Večer s ňou budem, co? Kefovať. Ale to je super nápad. Si normálna? No ja som, to ty si debil. Hoď s Lišťom. V pondelok o 19.40 na Pluske.